Ahoj, vítaj pri našom poslednom videokurzu o digitálnom preťažení. Dnes si povieme, ako vhodne a užitočne využívať sociálne siete, povieme si nejaké mýty, ktoré sú s nimi spojené a povieme si niečo o používaní ChatGPT. Ako môžu byť sociálne siete užitočné? Ak ich používame správne, tak veľmi. Dnes vám ukážem, ako na to. A navyše vyvrátime niekoľko populárnych mýtov o sociálnych sieťach. Hackni si svoj algoritmus. Viete, prečo nás sociálne siete tak pohlcujú? Lebo sú navrhnuté tak, aby sme na nich zostali čo najdlhšie. Algoritmy vám servírujú obsah, ktorý vás drží online. 64% mladých ľudí priznalo, že po používaní sociálnych sietí sa cíti horšie, než keď začali. Výskumy zároveň ukazujú, že kvôli algoritmom na sociálnych sieťach sa dokonca znižuje IQ a intelekt ľudí a žiakov na školách, pretože nemusíme tak veľmi používať kritické myslenie. Veľkou nástrahou týchto algoritmov je aj to, že ti predhadzujú len jeden typ príspevkov podľa toho, čo na sociálnych sieťach sleduješ a manipulatívne ťa tým môžu utvrdzovať v mylných či falošných presvedčeniach. Toto môže veľmi podporovať diskrimináciu, extrémizmus či konšpiračné teórie a následne prispievať k rozvratu spoločnosti. Vedel si, že ty sám rozhoduješ o tom, aký obsah ti sociálne siete ukazujú? Ak sociálne siete používaš skôr pasívne, scrolluješ, porovnávaš sa s ostatnými, algoritmus ti bude podsúvať viac takéhoto bezvýznamného obsahu. Týmto prehlbí tvoju frustráciu a nezdravú závislosť na sociálnych sieťach. Venuj preto aspoň 5 minút denne čisteniu tvojho feedu. Klikni na Instagram, na lúpku dole. Klikni na príspevok, zvol 3 bodky a vyber si nemám záujem, prípadne skryť priamo pri príspevku. Takto môžeš dať algoritmu najavo, kto je tu pánom a prestať sledovať toxický obsah, ktorý ti len berie energiu. Sociálne siete môžeš naopak využívať pre svoj prospech. Namiesto toho, aby oni používali teba. Vzdelávanie, networking, hľadanie inšpirácie. Začni sledovať účty, ktoré ťa motivujú a učia nové veci. Posúvajú ďalej a rezonujú s tvojimi hodnotami. Pokiaľ sleduješ niekoho, kto ti príde v niečom vtipný, super, no zároveň sa vyjadruje diskriminačne, hanlivo či proti tvojim hodnotám, tak OK to nie je. Daj mu unfollow, pretože svojim sledovaním vlastne podporuješ jeho hate speech, aj keď ti nejaký z jeho kontentu príde humorný. Ale ak budeš lajkovať a sledovať vzdelávací a inšpiratívny obsah, tvoj feed sa zmení na niečo užitočné. Je preukázané, že mladí ľudia, ktorí využívajú sociálne siete na vzdelávanie, majú lepšiu schopnosť kritického myslenia. A čo taká umelá inteligencia? Pozrime sa na úskalia a úžitky jej používania. Umelá inteligencia, ako napríklad ChatGPT, je užitočným nástrojom, no jeho používanie so sebou prináša aj určité nástrahy. Môže generovať nepresné alebo skreslené informácie, a preto je dôležité všetko si overovať. Ak ho používame príliš často, môže oslabiť našu schopnosť kritického myslenia a samostatného riešenia problémov. Pozor aj na etické nástrahy. Umelá inteligencia sa dá zneužiť na dezinformácie, manipuláciu alebo podvody. A netreba zabúdať na otázku súkromia. Citlivé údaje by sa do chatu nikdy nemali dávať. ChatGPT nie je trezor. Jeho používanie má aj ekologický dopad. Tréning veľkých jazykových modelov a ich prevádzka vyžadujú obrovské množstvo energie. Dátové centrá potrebujú elektrinu nielen na výpočty, ale aj na chladenie serverov. To vedie k vysokej uhlíkovej stope a veľkej spotreby vody. Ak chceme umelú inteligenciu využívať ekologicky, mali by sme sa vyhnúť zadávať mu zbytočné otázky a snažiť sa pýtať premyslenejšie a efektívnejšie. Ako teda ChatGPT využívať konštruktívne? ChatGPT nie je dokonalý, ale ak ho využívaš rozumne, eticky a s rešpektom voči prírode, môže z neho byť tvoj naozaj dobrý pomocník. V prvom rade treba formulovať jasné a konkrétne otázky, ktoré vedú k presnejším odpovediam. Dôležité fakty si treba vždy overiť z viacerých zdrojov. Pýtaním sa doplňujúcich otázok môžeme lepšie pochopiť tému a získať hĺbšie súvislosti. Namiesto povrchných konverzácií ho môžeme využiť na vzdelávanie, rozvoj tvorivosti či riešenie reálnych problémov. Kritické myslenie je pri práci s umelou inteligenciou nevyhnutné. Každú odpoveď treba analyzovať, hľadať kontext a skúmať viaceré uhly pohľadu.
A teraz je čas na fakt alebo mýtus. V tomto kurze sme ti ponúkli už dosť užitočných informácií o digitálnom preťažení, sociálnych sieťach a umelej inteligencii a dopade na naše zdravie. Skús si otestovať, či teraz odhalíš všetky mýty a fakty. Fakt alebo mýtus? Sociálne siete nám pomáhajú relaxovať a odburávať stres. Je to mýtus, ktorý často používame ako výhovorku na obhájenie prokrastinácie. Zo spomínaných výskumov vieme, že nadmerné používanie sociálnych sietí zvyšujú úzkosť, FOMO a stres, najmä u mladých ľudí. Skutočný oddych začína mimo obrazovky. Ďalší fakt alebo mýtus. ChatGPT môžem používať na skúške. Všetko odpoviem správne a ušetrím ešte aj čas. Je to mýtus. Umelá inteligencia nie je náhrada za učenie a myslenie. Môže ti pomôcť pochopiť tému. Taktiež netreba zabúdať, že nie je neomylný. Informácie si treba vždy overiť, pretože odpovede môžu byť nepresné alebo zastarané. Fakt alebo mýtus? Ľudia, ktorí si dávajú pravidelný digitálny detox, hovoria, že sa cítia spokojnejší, sústredenejší a slobodnejší. Áno, to je fakt. Najdôležitejšie a najkrajšie momenty života sa predsa len stále dejú offline. Ďalší fakt alebo mýtus. Sociálne siete sú jedným z najlepších spôsobov, ako byť v kontakte s ľuďmi. Je to mýtus. Aj keď myšlienkou sociálnych sietí bolo ľudí spájať, paradoxne aktuálne je situácia taká, že čím viac času trávime online, tým osamelejšie sa cítime. Sociálne siete vyvolávajú pandémiu osamelosti. Sociálne siete ovplyvňujú, koľko času na nich strávime. Fakt alebo mýtus? Je to fakt. Ako sme si povedali, aplikácie sú navrhnuté tak, aby ťa na nich udržali čo najdlhšie. Generácia Z v priemere strávi 4 až 6 hodín denne na sociálnych sieťach. Často bez toho, aby si to uvedomila. Používanie umelej inteligencie nás robí menej kreatívnymi. Fakt alebo mýtus? Je to mýtus. Záleží, ako ju používame. Ak ju využívame na tvorenie, učenie alebo nápady, môžeme rozšíriť našu kreativitu aj zručnosti. Sociálne siete a umelá inteligencia nie sú dobré ani zlé. Veľmi záleží na tom, ako ich používame. Ak ich budeš využívať ako nástroj na vzdelávanie, networking a inšpiráciu, môžu ti pomôcť v živote. Ale ak ich necháš ovládať svoj čas a náladu, budú ti viac škodiť, než prospievať. Ak chceš mať zo sociálnych sietí úžitok, začni už dnes. Vyber si jeden tip z tohto videa a aplikuj ho hneď teraz. Ak sa ti toto video páčilo, zdieľaj ho so svojimi priateľmi a pomôž im používať sociálne siete rozumne.